O recyklácii a separovaní sa veľa rozpráva, no málo robí. To sa pokúša zmeniť nedávno otvorená predajňa v Banskej Štiavnici Zero Waste, čo znamená bez obalov. Obchodík je prvý krok k tomu, aby ľudia spoznali lepšiu alternatívu pri práci s potravinami. Viedlo ma k tomu najmä to, že teraz je veľmi populárna téma ohľadom odpadov, recyklácie, ale veľmi málo sa okolo toho robí. Veľa sa rozpráva, ale málo kto spraví taký ten prvý krok k tomu, aby naozaj našej planéte trošičku pomohol. No a vzhľadom, že my máme s manželom 3 deti, tak sme si povedali, že keď si od nich tú planétu vlastne požičiavame, tak im chceme čo najlepšom stave zase vrátiť. Lebo oni sú naša budúcnosť a keď im necháme bordel v tejto našej zemi, tak vlastne oni ho po nás dedia a budú musieť to byť oni, ktorí s ním niečo spravia. Plastové obaly v predajni nenájdete. Na nákup si môžete priniesť vlastné obaly, nádoby, poháre, v ktorých vám tovar navážia a predajú. Niektorí stáli zákazníci o tejto možnosti vedia. Čo tí, ktorí sa s podobnou formou predaja ešte nestretli? Tovar, ktorý v predajni nájdete, je zväčša z veľkoskladov. Tým dokážu odbremeniť dodávateľov, ktorí nemusia ďalej potraviny baliť. Ono vlastne nie je dôležité recyklovať alebo separovať odpad. Ono je dôležité ho vôbec nevytvárať. A to je taký ten cieľ nášho obchodu a aj ostatných obchodíkov, ktoré teraz už na Slovensku postupne vznikajú. Podobných obchodov na Slovensku je zatiaľ menej. Okrem Banskej Štiavnice ich nájdeme v Bratislave, Trenčíne, Prievidzi, Banskej Bystrici, Košiciach a dokonca jeden s čapovanou drogériou aj v Žiari nad Hronom. Majiteľka obchodu, ktorá je sama mamou 3 detí, priznáva, že aj niekoľkoročný pobyt v zahraničí bol pre ňu veľkou inšpiráciou. Inšpirovalo ma život v Anglicku vlastne, určite áno, pretože 4 roky som tam žila, videla som, že tam už tie deti vyrastajú s tým, že hodiť papier na zem nie je dobré. Vedia ten odpad triediť, je to zavedené v školách, firmách, kdekoľvek, postupne sa to tam zavádzalo. Vláda preto robí veľa, aby vlastne tú svoju krajinu trošičku očistila. Je to vzhľadom aj na to, že je to pobrežný štát a vedia, že tie mikroplasty nie sú dobré, či už v moriach. Nevieme, čo nám to spôsobuje v organizme, keďže my tie mikroplasty jeme cez naše rybičky. Na Slovensku by sme mali viac času venovať deťom a vysvetliť im potreby separovania. Z Banskej Štiavnice pre Stredoslovenskú televíziu Dana Koštová.